Školský dvor dnes opäť ožil a zaplnil sa známymi i celkom novými tvárami. Spoločne sme otvorili nový školský rok. Pre niektorých ten prvý a pre iných naopak ten posledný. Čo nám prinesie? Odpoveď na túto otázku budeme môcť poznať až v júni. Ale dovtedy máme ešte veľa času. Veríme, že s ním naložíme rozumne a budeme čo najviac úsilia venovať tomu, prečo do školy chodíme, poznávaniu, vzdelávaniu, výchove, radosti a vzájomnom porozumení. Pane, veď naše kroky a požehnávaj naše úsilie. Otvorenie školského roka sme spoločne oslávili aj svetou omšou na učincoch. Po kultúrnom programe a príhovore pána riaditeľa a pána kaplána sa žiaci spolu s triednymi učiteľmi rozlišili do tried. V prvej A a prvej B prebehlo za prítomnosti triednych učiteľiek, vychovávateľiek, pani zástupkyne a rodičov pasovanie prváčikov za zajmusákov. Pri príležitosti blahorečenia Titusa Zemana, salesiánskeho kňaza, ktorý bol mučeníkom za kňažské povolanie, sa v našej škole konala beseda so salesiánskym kňazom. Tak ako minulé roky, aj tento rok máme účelové cvičenie pre druhý stupeň v lesoparku. Aj tento rok pápežská nadácia Slovensko prináša iniciatívu Milión detí sa modlí ruženec. V piatok, 13. októbra 2017, 8-ci s pani učiteľkami a pánom kaplánom prežili krásny, slnkom zaliatý jesenný deň. Ich cesta začala skoro ráno nástupom do autobusu a smer bol jasný. Šaštín, Modra a Trnava. Nadšení, ale aj unavení, s množstvom zážitkov sa vrátili domov. V stredu, 18.10. triedy 7A a 7B išli na exkurziu do Levoče a na Spišský hrad. Počas letných prázdnin prešla školská jedáleň spolu s kuchyňou veľkou rekonštrukciou. Priestory sa vynovili a hlavne zväčšili, pretože už nestačili na veľký počet stravníkov. Aby sme sa dozvedeli, či sú zmeny naozajstným prínosom, rozhodli sme sa opýtať tých, ktorí si to najviac užívajú. Ako ti chutí v novej školskej jedálni? Dobre. Veľmi dobré jedla tu varia a veľmi mi to chutí. Dobre. Dobre, lebo sú tu novo natreté steny. Dobre. Páči sa ti nová jedálňa? Áno, lebo konečne popresúvali tie stoly tak, aby boli po 4. Áno. Áno, je tu viacej miesta, moc sa mi to páči. Áno. Áno. Čo by si najviac uvítal v novej školskej jedálni? Nič. Stoličky. Aby tu všade boli počítače. Čo ti najviac prekáža v novej školskej jedálni? Nič. Že je tu strašný hluk. No, to, že si nemôžem hoci kde sadnúť. Nič. Aké jedlo by si najviac uvítal v školskej jedálni? Špagety. Palacinky. Špagety. Zväčšením jedálne sa vynovila aj kuchyňa. Ako sa vám varí v novej jedálni? V novej kuchyni sa nám varí dobre, máme ju väčšiu, nabeháme sa, narobíme sa, je tu dobre. Čo by ste chceli zmeniť v novej kuchyni? Chceli by sme ešte, keby nám kúpili konvektomat a potom by sme už boli spokojné. Zdá sa vám, že sa zväčšením jedálne zväčšil aj hluk? Zväčšil sa, riadne sa zväčšil. Keby deti pekne papali, mali by plné ústa, boli by ticho, neodnášali by porcie a my by sme nemali odpad a boli by sme radi. Ktoré jedlo varíte najradšej? To je jedno, len aby ste boli spokojní vy žiaci. Spoločne sme si pripomenuli aj Sviatok všetkých svätých a pamiatku našich drahých zosnulých návštevou pietného miesta v Žilinskom cintoríne. Pri zapálených sviečkach sme sa pomodlili aj za duše v očistci.
Práve ste videli prvé vydanie novým televízie Zajmuska. Tešíme sa na vás opäť v ďalšom vydaní.